dôstojný brat biskup, brat senior, prítomné kresťanské zhromaždenie. Započneme našu slávnostnú príležitosť posviacky Slovenského zborového domu Reformovaného kresťanského zboru v Košiciach úvodnou piesňou 464. Chválime ťa, náš Pane, za lásku Tvoju, že nás vedieš duchom svojim stále k pokoju, že nám dávaš dary lásky i v tomto čase. A že si nás milostivo zhromaždil zase. Aj chrám tento je dobroty Tvojej dôkazom. V ňom sa chceme podrobovať Tvojim rozkazom. Preto, Pane, prosíme ťa, osväť ho Ty sám, aby za poznanie Teba slúžil všetkým nám. Vďaka Ti, milý Pane, za veľkú pomoc. Slabosti našej sa Tvoja dokázala moc. Tvojom mene toto dielo sme dokončili. Tohto vytúženého dňa sme sa dožili. Blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina a v jeho príkazoch má veľkú záľubu. Mohutné bude jeho potomstvo na zemi a statočný rod bude požehnaný. Hojnosť a bohatstvo sú v jeho dome a v jeho spravodlivosť trvá na veky. Statočným zasvitne svetlo tme, on je milostivý, súcitný a spravodlivý. Amen. Dobre. Opatrne to otvorím. Tak. Milí bratia, milé sestry, započneme naše sviatočné slávnostné bohoslúžby posviacky zborového domu Slovenského reformovaného cirkevného zboru, a to stojacou piesňou číslo 154. Budeme spievať pieseň číslo 154. Stvoriteľa láska
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v knihe proroka Izaiáša v 56. kapitole v 1. až 7. verši takto. Takto vraví Hospodin: zachovávajte právo, konajte spravodlivo, lebo moja spása je blízko, už príde a moja záchrana už sa zjaví. Blahoslavený je muž, čo tak koná, človek, čo sa toho drží, pred nesvetením zachováva sviatočný deň, chráni si ruku, aby nepáchala nejaké zlo. Nech nehovorí cudzinec, ktorý sa pripojil k Hospodinu: Hospodin ma celkom oddelí od svojho ľudu. A nech nepovie eunuch: aj hľa som suchým stromom. Lebo takto vraví Hospodin eunuchom, ktorí zachovávajú moje sviatočné dni odpočinku: volím si to, v čom mám ja záľubu, volia si to, v čom mám ja záľubu a držia sa mojej zmluvy. Vo svojom dome a medzi svojimi múrmi dám im pomník a meno lepšie, ako sú synovia a dcéry. Večné meno im dám, ktoré nebude vytreté. A cudzincov, čo sa pripoja k Hospodinu, aby mu slúžili, aby milovali meno Hospodinovo, aby sa stali jeho služobníkmi, všetkých, ktorí chránia sviatočný deň pred znesvetením a držia sa pevne mojej zmluvy. Zavediem na svoj svätý vrch, rozradostím ich vo svojom dome modlitby. Ich zápaly a zábytky dôjdu obľuby na mojom oltári, lebo môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Ďalej budeme spievať, bratia a sestry, hlavnú pieseň našich bohoslúžieb, pieseň 453 Sediac. Budeme spievať pieseň 453 Sediac. Say
Dobroreč, duša moja, Hospodinovi, a nezabúdaj na žiadne jeho dobrodenia. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, s radosťou prichádzame na toto miesto. Chceme sa tešiť z Tvojej pomoci, z Tvojho požehnania. Chceme ťa poprosiť, aby si bol teraz medzi nami. Aby sme prežili Tvoj dotyk. Najprv však musíme, tak ako vždycky, keď sa schádzame, vyznať svoje viny, vyznať svoje hriechy. Chceme ťa poprosiť, aby si nám bol, Pane, milostivý. Aby si nás očistil od našich neprávostí. Aby nás nič nedelilo od Teba. Aby sme teraz tu mohli vytvoriť požehnané spoločenstvo. Tak, Pane, buď nám milostivý. A požehnaj túto chvíľu. Požehnaj tento čas. Aby toto naše zhromaždenie, kde Ti chceme zdávať vďaku za Tvoju pomoc pri výstavbe tejto budovy, aby toto zhromaždenie, tieto služby Božie boli na posilnenie a budovanie našej viery. Amen. Pred kázňou Božieho slova budeme spievať, bratia a sestry, označenú pieseň 445 Stojaci. Milí bratia, milé sestry, sveté slovo, na základe ktorého k vám budem hovoriť, je na tejto sviatočnej bohoslužbe, je napísané v knihy proroka Izajáša, 56. kapitola, 7. verš. Zavediem na svoj svätý vrch a poteším ich vo svojom dome modlitby. Ich zápaly a zábytky budú obľúbené na mojom oltári, lebo môj dom sa bude volať domom modlitby.
Toľko slova. Môžeme si sadnúť. Drahí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Zišli sme sa tu dnes na radosné podujatie. Zdávame ďaku za budovu, ktorá podľa našej nádeje bude slúžiť na oslavu Boha. Možno ešte dôležitejšie je, že ďakujeme za tento zbor, ktorý tu žije v Košiciach a ktorý nosil túto svadbu vo svojom srdci a pracoval na jej uskutočnení. V centre našej reformnej viery je Bohom vykúpený človek oveľa dôležitejší ako samotná budova. To veľmi dobre vieme. Ale teraz dávame vďaku aj za tento zbor, aj za túto budovu. Bratia a sestry, v starom zákone malo miesto zasvetené Bohu zásadný význam. Počas putovania púšťou až do kráľa Šalamúna bol svetostánok miestom, kde Boží ľud mohol konať pokánie, prinášať obete a modliť sa. Kráľ Šalamún postavil prvý jeruzalemský chrám, ktorý chcel postaviť ešte jeho otec Dávid, ale Boh túto úlohu poveril jeho zástupcu, jeho syna. A keď chrám bol hotový, Šalamún zhromaždil celý národ a potom bola archa zmluvy, miesto Božej prítomnosti, umiestnená v najvnútornejšej časti chrámu vo svätými svätých. Vtedy Božia sláva, jeho prítomnosť v podobe oblaku zostúpila na chrám a naplnila dom, ktorý Šalamún postavil. Toto bol najsvätejší okamih celej stavby. A vieme, že od tej chvíle mal tento jediný chrám mimoriadny význam v živote Božieho ľudu. Počas veľkých sviatkov tam putovali z diaľky, považovali ho zo zárukou Božej ochrany za sväté miesto, kde sa Boží ľud zhromažďuje a kde je prítomný aj Pán. Avšak Šalamún už vtedy rozpoznáva a vyjadruje nemožnosť toho a pokušenie, ktoré z toho vyplýva. Pýta Šalamún, ale bude Boh skutočne bývať na zemi? Pláni nebesia a nebiesťa nemôžu obsiahnuť. A čo ešte tento dom, ktorý som postavil? Drahí bratia, milé sestry, Pánu Ježišovi Kristovi. Môže skutočne budova obsiahnuť Boha? Zjavne nie. Nie je možné ho uzavrieť, obsiahnuť ani v jednom kúsku tohoto stvoreného sveta, pretože on je všade. Dokonca je správnejšie povedať, že všade všetko jestvuje a môže existovať iba v ňom, ako hovoril aj apoštol Pavol, lebo v ňom žijeme, hýbeme a sme. Jediným miestom v dejinách sveta, v ktorom Boh bol dokonale prítomný na tejto zemi, bol to Ježiš z Nazaretu, náš Ježiš Kristus, náš Spasiteľ. Keď mu jeho učeníci nášene ukazujú Jeruzalemský chrám, Ježiš schladí ich nadšenie a hovorí: zborte tento chrám a ja ho za 3 dni postavím. Poukázal tým na svoje ukrižovanie a skriesenie. Pretože on sám bol na tejto zemi chrámom Božej skutočnej prítomnosti. Keď sa rozpráva so Samaritánkou pri studni, hovorí jej Pán, že nie je tu ani tam, v Jeruzaleme alebo na hore Garizim, ale v duchu a v pravde bude Boh uctievaný. Kto verí v Pána Ježiša Krista a prijíma Ducha Svätého, ten sám, napriek svojim ľudským slabostiam, môže byť chrámom Boha, ako píše Pavol. Neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého? Bratia a sestry, čítal som niekde o lekárke,
ktorá sa prechádzala svojou malou dcérkou po meste a keď prechádzali okolo kostola, mala sa jej spýtala, či tam býva Pán Boh. Na to matka odpovedala, nie, Zlatko, on tu lieči, on tu uzdravuje. Nepochybne, Boh chce, aby existovali miesta, kde sa zhromažďujeme a oslavujeme ho. Ale musíme tiež vidieť, že to nie Boh potrebuje modlitevný dom, ale my. My potrebujeme kostol, modlitevňu, miesto zhromaždenia, pretože prostredníctvom budov a múrov týchto miest nás Boh môže vyzdvihnúť, pritiahnuť a povzniesť. Chce nás povzdychnúť. Niektorí síce hovoria, že keď v nás prebýva Duch Boží a je s nami všade, môžeme čítať Bibliu a modliť sa aj doma sami. Ale to je iba pravda z časti. Veľmi dobre vieme, ešte spomíname na to, že nedávno bola pandémia, COVID-epidémia. Pamätáme sa na to, že kostoly boli zatvorené. Nemohli sme sa stretnúť, nemohli sme spolu oslavovať Boha, nemohli sme prežívať spoločenstvo. 200 duchovných našej cirkvi v tejto situácii urobilo všetko preto, aby sa Božie slovo dostalo k zborom. Prostredníctvom internetu boli zdieľané kázne, ktoré sú dostupné aj dodnes. A mnoho duchovných tlačilo svoje kázne na papier a roznášali sa do poštových schránok. V niektorých dedinách bolo Božie slovo šírené prostredníctvom obecného roztrásu. To všetko bolo požehnané, ale i tak sme všetci cítili, že je to malé. To nestačí. Nemohli sme sa stretnúť, nemohli sme sa na seba usmiať, nemohli sme si pozrieť do očí. Je dobré, že pandémia skončila a môžeme sa znova stretávať. Lebo kresťanský život sa odohráva v spoločenstve. Sme vďační, že nám Boh pomohol a môžeme tu byť spolu na takejto krásnej bohoslužbe. Drahí bratia, milé sestry Pánovi Ježišovi Kristovi, náš Pán Ježiš sa rozlúčil so svojimi učeníkmi zo Slováky, ktoré odkazuje i nám. Som s vami každý deň. Som s vami každý deň. Ale je tu aj jeho zaslúbenie, že ak sú dvaja alebo traja spolu v jeho mene, on je medzi nimi. Preto to je už jeho spoločenstvo, jeho rodina. Skutočne môžeme byť Božími deťmi jednotlivo skrze vieru, milosť a pre Krista. Ale v tomto dnešnom individualistickom svete je možno ťažké skutočne pochopiť, že ak sme Božími deťmi, tak sme si navzájom aj bratmi a sestrami. Že Boh má na tejto zemi svoju rodinu. Samostatne zapálené, roztrúsené dreva tiež môžu horieť. Ale takýto plameň ľahšie zhasne. A keď sú tieto polienka zložené do táboráka, vzájomne sa posilňujú a zohrievajú a znovu zapalujú. Nakoniec Boh svoj zhromaždený ľud aj povyšuje a tým ich ukazuje. Ako o nás hovorí Ježiš, vy ste mesto postavené na vrchu, svietiaca lampa. A preto život zboru, jeho prítomnosť vo svete je teda misiou aj svedectvom. Mysleli sme už na tom, že keď sa zhromažďujeme, aby sme oslavovali Boha, k nemu sa modlili, jeho počúvali, nerobíme len pre seba, ale zastupujeme tým Boha medzi národmi, medzi tými, ktorí ho ešte nepoznajú.
ako aj Šalamún spomína vo svojej modlitbe tých, ktorí prichádzajú zďaleka, hľadajúc Boha, aby aj pre nich bol chrám miestom modlitby. Bratia a sestry, naše bohoslužby majú rovnakú úlohu. Aby mal kam prísť ten, kto hľadá Boha. Ďakujeme. Ďakujeme za túto budovu. Ďakujeme za tento zbor, ktorý vie snívať, ktorý chce konať, ktorý chce napredovať. Ďakujeme za všetkých členov zboru, za presbytérstvo. Ďakujeme za bratra farára a sestru farárku, ktorí tu slúžia, a za celé spoločenstvo. Nech Božie požehnanie ostane s nami až na veky. Amen. Modlíme sa. Všemohúci náš Bože, drahý, dobrý Otče, s ďakou sme tu dnes na tejto bohoslužbe. Ďakujeme Ti, že si milostivý Boh. Vďačnosťou Ti ďakujeme, že môžeme byť spolu opäť. Ďakujeme Ti za tento zborový dom. Ďakujeme, že si pomohol staviteľom. Ďakujeme, že tento zbor rastie a všetky jeho činy hlásajú Tvoju slávu. Ďakujeme Ti, že dnes môžeme všetko priniesť pred Teba, lebo sa o nás staráš. Ďakujeme Ti, že si pripravil veľký dar pre tento zbor. Ďakujeme Ti, že členovia tohoto zboru pracovali podľa Tvojej vôle. Nech Tvoje požehnanie spočíva na ich službe. Prosíme ťa, Všemohúci Pane, aby si bol pastierom tohoto zboru. Skrze svojho Ducha Svätého daj vieru a nádej. Modlíme sa za starších a chorých členov zboru. Daj im pomoc. Modlíme sa za deti a mladých ľudí. Nech v ich životoch rastie viera. Buď prítomný v rodinách, aby ste ťa všetci mohli chváliť a oslavovať. Bože náš, Ty si zdrojom všetkého. Pre zásluhy Krista, nášho Spasiteľa, vypočuj nás a daj svoje požehnanie našim životom. Amen. Amen. Teraz budeme modliť so slovami Pána Ježiša Krista. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky. Amen. Teraz príjmeme Božie požehnanie. Nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin svoju tvár nad tebou a nech je ti milostivý. Nech obráti Hospodin svoju tvár k tebe a nech ti udelí pokoj. Amen. Teraz budeme spievať. Teraz budeme spievať označenú pieseň po kázni Božieho slova, a to pieseň 308.
Teraz si vypočujme prednes básne, ktorú predniesie sestra Milena Česláková. Ďakujem ti, Bože, za tvoje uistenie, že daruješ nám odpustenie a že dvere tvojej milosti sú otvorené. Toto je aj tvoj dom, v ktorom býva on. Aj ty s ním môžeš tu byť. Toto je pekný klenot náš, či len niekedy ho vyhľadáš? Žijúci tu súčasníci s veľkou láskou ho pre nás postavili. Nechávame odkaz, zveľaďuj a chráň. Svoj vzácny čas v ňom nebuduj. Prichádzaj doň šťastí, zdraví aj chorobe. Býva tu tvoj Pán, ktorý ťa nadovšetko miluje. Budete tu nachádzať kľud, pokoj, potešenie, do ťažkých dní i povzbudenie. Obetuj mu zavše hoď len malú chvíľku. Ver, že pocítiš neopakovateľnú silu. Budeme sa schádzať aj tu, v tomto zborovom dome, spievať, modliť sa a počúvať slovo Božie. Tebe, Pane, za všetko ďakujeme. Dnes si to všetko ešte viac uvedomujeme, že bez teba my tu nič nezmôžeme.
Ďakujem bratovi biskupovi. Ďakujem bratovi biskupovi za zväzť Božieho slova. Verím, že sme boli povzbudení my všetci, zvlášť domáci. Taktiež ďakujem sestre Česlákovej za prednes básne a nášmu umelcovi, ktorý nám tiež priniesol nádherné tóny do našich duší. Teraz trošku praktické veci. Zajtra budeme mať bohoslužby na Hrnčiarskej 9 ráno o 9, večer o 17 hodine. Bohoslužby v stredu sa konajú taktiež na Hrnčiarskej 9 v kostole o 17 hodine. Ďalej sa koná biblická hodina pre dospelých vo štvrtok na Koleckej 69. V nedeľu, ak nám Pán dá života, zdravia a sily, tak bohoslužby budeme mať taktiež v kostole na Hrnčiarskej o 9 a večer o 17 hodine. Chcem pripomenúť letný biblický tábor, ktorý plánujeme v súčinnosti s našou organizáciou Tabita realizovať, a to v dňoch 12. až 15. augusta. Takže prosíme rodičov, starých rodičov, krstných rodičov, aby povzbudili svoje ratolesti a zúčastnili sa tohto tábora, opakujem, 12. až 15. augusta tu na týchto priestoroch. Dnešná oféra poslúži taktiež na zborový dom, na účely, ktoré súvisia s týmto zborovým domom. Všetci, ktorí ste prijali pozvanie pri tejto príležitosti, tak vonku je také pohostenie, môžete sa posilniť, povzbudiť, potešiť, rozprávať a potom samozrejme môžete si prehliadnúť tí, ktorí ste ešte túto budovu nevideli alebo videli len čiastočne, tak nech sa páči, môžete si ju prehliadnúť po skončení bohoslúžieb a všetkých pozvaných hostí srdečne tým, ktorí sme to aj adresovali, tak srdečne pozývame na obed, ktorý sa bude konať o 12. hodine na Jedlikovej. Takže všetci ste k tejto príležitosti, ktorí ste dostali osobné pozvania, tak prosíme, aby ste sa zúčastnili aj tohoto obeda. Ďalej nasleduje opäť jeden hudobný vstup.
Takže teraz by som poprosil brata zborového kurátora Roberta Šereša, aby sa k nám prihovoril. Vysokopostolný brat biskup, vážený pán primátor, dôstojný brat senior, bratia farári, sestra farárka, vzácni hostia, slávnostné kresťanské zhromaždenie. Jeden múdry muž povedal, to, čo robíme pre seba, s nami zomiera, ale to, čo robíme pre druhých a spoločnosť, pretrváva na veky. Tento dnešný deň je pre nás o niečo zvláštnejší. Deň, ktorý ostane v našej pamäti, ak už nie po veky, tak teda aspoň na dlhý čas a verím, že dnešný akt posviacky zborového domu bude odrazovým mostíkom k naplneniu našich zámerov. Práve toto miesto a tento priestor by sa mal stať v budúcnosti nielen priestorom na príležitostné zhromažďovanie veriacich, ale mal by sa stať unikátnym kresťanským priestorom. Mnohé sny a túžby sa nám naplnili a všetká vynaložená snaha a námaha v našom presbyterstve a v cirkevnom zbore Božou pomocou dospela do úspešného konca. Začali sme v roku 2016 výkopovými prácami pre stavbu dvojgaráže a pokračovalo sa aj rozširovaním do objemov dnešnej veľkosti. Stavať sa síce začalo, ale postupom času sa stavebné práce spomalili. Rozdeľovali sa na rôzne krátkodobé etapy a z rôznych dôvodov sa finalizácia stavby presúvala na neurčito. Bola to škola trpezlivosti. Prešli sme spoločne hodný kus cesty a prežili sme počas tohto obdobia rôzne situácie. Niekedy veselšie, inokedy menej veselé až smutné. Bolo to poučením pre nás všetkých a verím, že sme z toho vyšli mnohí múdrejší a pripravenejší pre službu Bohu, ľuďom aj nášmu zboru. Financovanie bolo zabezpečené z rôznych zdrojov, teda z príspevkov veriacich, pravidelnou viacročnou zborovou zbierkou, príspevkami z viacerých cirkevných zborov v rámci reformovanej kresťanskej cirkvi a vlastnými prostriedkami. No podpora od nemeckej organizácie Gustav Adolf Werk z Lipska bolo jednou z najvýznamnejších finančných zdrojov nášho tohto projektu. Prvým odhadom sa dá vyčistiť, že celkové náklady na výstavbu, vrátane elektrifikácie pozemku, vodovodnej a kanalizačnej prípojky, pôvodnej projektovej dokumentácie a ďalších potrebných vedľajších výdavkov boli vo výške 171 000 eur. Príspevok organizácie Gustav Adolf Werk bol vo výške 48 000 eur. Príspevky od iných cirkevných zborov boli vo výške 6300 eur a z vlastných zdrojov bol vynaložený prvým odhadom približne 116 700 eur. Srdečne ďakujeme všetkým darcom a podporovateľom nášho projektu za ich štedrosť. Je za nami jedna významná etapa vývoja v našom cirkevnom zbore, ale je toho aj veľa pred nami. Nie som však ustarostený. Počítam s tým, že Pán je s nami v našom snažení a preto som pozitívne naladený. Lebo kam nás Boh vedie, tam sa o nás aj postará. Za veľkú pomoc, povzbudenie, iniciatívu a angažovanosť pri organizácii výstavy našho zborového domu obzvlášť ďakujeme bratovi farárovi Jaroslavi Selešovi, ktorý nikdy nestrácal nádej a optimizmus, že raz to dotiahneme do úspešného záveru. Úprimne mu ďakujeme aj za jeho vernú a ochotnú službu pre cirkevný zbor a prácu, ktorej ozaj nebolo málo aj popri jeho povinnostiach rôznorodej duchovnej starostlivosti, nielen od členov nášho zboru. Je to veľké Božie požehnanie a milosť, že dnes môžeme v tomto zborovom dome počúvať Božie slovo. Dnešný deň a tieto slávnostné bohoslúžby sú dobrou príležitosťou, aby sme všetci spolu ďakovali Pánu Bohu, ktorý nás viedol a požehnával v radostiach i v starostiach. Ďakujem.
Rád by som priblížil históriu aspoň v hrubých črtách, pretože ten čas, ktorý sme tu strávili spoločne, bol naozaj intenzívny a ako už pán kurátor spomínal, možno sa niekde budem trošku opakovať, ale až tak veľmi azda nie. Aká bola história výstavby? Tak myšlienka výstavby reformovaného kostola je spojená s výstavbou ekumenického centra na sídlisku Terasa. Spomínaná myšlienka siahala k roku 1990. Nedaleko magistrátu alebo tzv. Bieleho domu z iniciatívy mesta mali by postavené viaceré cirkevné stánky. Niektoré z nich už slúžia svojmu účelu nejaký dlhší čas. Môžeme to vidieť. Rímskokatolícka cirkev a grécko-katolícka cirkev už dlhšie obdobie využíva svoje novopostavené stánky. K ním sa pripojila aj evanjelická cirkev, ktorá si tiež postavila nový stánok na terase. Reformovaná kresťanská cirkev spočiatku mala postaviť svoj chrám na sídlisku Terasa v tom blízkom okolí spomínaných postavených chrámov, avšak z objektívnych príčin bol pôvodný zámer zmenený a tak došlo k zmene lokality v rámci sídliska Terasa. Novozaložený slovenský reformovaný cirkevný zbor v Košiciach od 28.4.2002 pracoval na výstavbe vlastného kostola, respektíve reformovaného zborového centra. Návrh projektu a samotný projekt vypracoval inžinier, architekt Milan Motýl. Je tu aj obrázok a aj pečať a doklad o tom, že ako sa na tom podielal spolu s ostatnými spolupracovníkmi. Účelom stavby bolo vytvorenie vhodných podmienok pre cirkevnú zborovú činnosť, umožnenie využitia priestorov aj na kultúrne ekumenické podujatia v rámci cirkevného zboru i seniorátu. Boli navrhnuté aj priestory pre voľnočasové športové aktivity detí a mládeže. Myšlienku stavby veľmi výrazne podporilo vedenie našej reformovanej cirkvi pod vedením vtedajšieho vysokodôstojného biskupa László Fazekaša. A samozrejme táto línia pokračovala ďalej. Stavba bola rozdelená na dve etapy. Prvá etapa polifunkčný objekt cirkevno-zborové centrum, druhá etapa sakrálna časť. Po zakúpení pozemku do vlastníctva cirkevného zboru za symbolickú cenu začali prípravné práce a administratívne práce už na samotnom pozemku, ktorý bol v čase odkúpenia do vlastníctva veľmi zanedbaný. Úprava pozemku, čistenie si žiadali enormné množstvo brigádnickej práce z radov presbyterstva, ale aj niektorých zanietených členov cirkevného zboru. Financie boli v prvom rade od členov nášho zboru, ako bolo spomínané, taktiež od organizácie Gustav Adolf Werth z Holandska a ďalšie. Bola usporiadaná celocirkevná zbierka, takže cirkevné zbory v rámci našej cirkvi s podporou vedenia cirkvi takisto znamenali vklad do tejto budovy. Po pozemných úpravách a oplotení pozemku v rokoch 2007 a 2009 prišli na rad ďalšie činnosti. Od leta 2011 sa začali každoročne konať v závere júna, ako je tomu aj teraz, piatkové seniorátne mládežnícke biblické hodiny, ako aj nedeľné stanové bohoslúžby, tak sme ich nazvali, pretože boli pod stanom. A rád si spomínam na tie prvé bohoslúžby, ktoré sa v súčinnosti aj s ekumenickou pastoračnou činnosťou, teda vojenskou z Prešova, začali práve pod vojenským stanom. Aj dnes tu máme nejaké stany a pokračovalo to vlastne až do roku 2022. Vtedy sme už mali zborový deň a takisto aj v roku predchádzajúcom sa konali zborové dni. Počas celého obdobia výstavby zborového domu mali členovia zboru možnosť vždy zhruba po roku vidieť, ako napreduje výstavba.
S určitým zármutkom možno konštatovať aj negatívnu skúsenosť. Po začatí výstavby v roku 2016 prvý zhotoviteľ v úvode napredoval, v istom bode procesu práce ustali, iba až zastali. A tak sme museli podniknúť aj právne kroky. Ďakujeme tiež inžinierovi Takáčovi, ktorý vlastne projektoval túto konkrétnu budovu. A taktiež ďakujeme aj druhému zhotoviteľovi, ktorý prišiel v hodine 12. inžinierovi Babuščákovi, kedy to bolo veľmi, veľmi ťažké a kedy ten predchádzajúci zhotoviteľ dokázal postaviť túto budovu iba hovorovo povedané po veniec a tá budova pomaly začínala chátrať a tesne pred zimou to zakryli a pokračovali, ako som už spomínal aj brat kurátor, že tu a tam boli nejaké prestávky, aj covidové, ale vďaka Bohu, modlili sme sa za to a pracovali sme na tom stále, aby ten výsledok bol naozaj relevantný. Takže ďakujeme. Úspešné napredovanie v procese výstavby brzdili rôzne prekážky. História výstavby by zniesla oveľa širší opis, ten však pravdepodobne bude niekedy v budúcnosti v širšej písomnej a obrazovej forme. Po zdolaní všetkých prekážok sú tu okrem iného dva dôležité dátumy. 12.3.2024 si spomínam 17.15, pán inžinier priniesol kolaudačné rozhodnutie. Obrovský kameň nám spadol všetkým zo srdca, pretože aj presbytéri nedočkavo čakali, kedy ten papier konečne budeme mať. A ja som mal vtedy obrovskú radosť a som plakal. A viem prečo. No a potom je tu dnešný dátum, kedy, som to viackrát hovoril, v prvom rade ďakujeme Pánu Bohu. Všetci, ktorí máte v rukách ten dnešný program, máte tam aj biblický verš. Ak Pán nestavia dom, ak on to nerobí, tak my môžeme robiť čokoľvek. Márne sa namáhajú tí, čo stavajú. Ale apoštol Pavol píše na jednom mieste, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Keď to robíme v Pánovi na jeho slávu, a ja to stále mám vo svojom srdci, aby toto všetko bolo na jeho slávu, aby on bol oslávený. Pán Ježiš to jasne povedal, tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby ľudia videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach, tak potom je to v poriadku. Takže ja som veľmi rád a veľmi sa teším z tohto dnešného dňa, verím, že my všetci. Slávnostná posviacka tejto stavby nech je na Božiu slávu. Nech tento stánok slúži na Božiu slávu a nech Pán vedie naše kroky, naše myšlienky v ďalšom duchovnom i hmotnom budovaní nášho cirkevného zboru. A teraz by som poprosil brata seniora Mundavsko-Hornáckého senioráta, aby nás pozdravil. Bratia a sestry, vážení hostia, chcem vás srdečne pozdraviť pri tejto radostnej príležitosti. V prvom liste apoštola Petra v 2. kapitole čítame v 4. až 5. verši tieto slova. Pristupujte k nemu, živému kameňu, ľuďmi zavrhnutému, ale Bohom vyvolenému a vzácnemu, a aj vy sami ako živé kamene budujte sa na duchovný dom, sväté kňazstvo, aby ste prinášali duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Bratia a sestry, prišli sme dnes sem do zborového domu. A potrebuje zbor dom. Poznáme výraz rodinný dom, keď rodina býva v dome. Potrebuje zbor dom, keď už má kostol. Kostol je vzácna stavba, najmä ten kostol na Hrnčiarskej, poznáme ho všetci, je to vzácna pamiatka. Ale predsa zbor nepotrebuje len kostol, ale potrebuje buď zborovú miestnosť, alebo zborový dom. Miesto, kde ľudia sa budú stretávať aj mimo
toho času nedeľu do poludnia. Aby sa budovali väzby, aby sa budovali vzájomné vzťahy. S Božou pomocou ste mohli dokončiť toto dielo, ktoré však využívate nielen vy, ale aj náš seniorát. Tu často koná rôzne akcie a je veľmi dobré, že tu je úžasné miesto na parkovanie. Lebo keď sme mali akciu niekde na Hrnčiarskej, Kováckej, tak tam boli problémy, ale tu naozaj bez problémov môžeme parkovať. Aj tá kolaudácia bola veľmi dôležitá, lebo keď sme tu išli, tak sme zistili, že je tu zrazu nejaká prekážka, zmena nejak organizácie dopravy. Tak som zistil, že tá adresa 1A už je funkčná. Je aj v navigácii a nás tu priviedla. Lebo predtým dosť komplikovane sme to vysvetľovali, že kde sa zabočí, odbočí, jak sa to nájde. Niekedy do poslednej chvíle ešte inštrukcie z mobilu, keď ten človek povedal, kde asi je a bolo ho treba naviesť. Takže všetko má svoje miesto, všetko má svoj čas. Tento text hovorí, aby sa veriaci navzájom budovali na duchovnú stavbu, na ten duchovný dom, ktorý nie je tak ľahko alebo tak rýchlo vidieť ako ten dom kamenný. Ale práve tento priestor, nie len táto budova, ale aj ten areál umožní tomuto zboru konať rôzne podujatia, kde sa bude budovať komunita, či deti, mládež, stredná generácia, ale aj tá najstaršia. A tak vám praje, milý Košický zbor, aby ste tu často chodievali, aby tu bolo veľa rôznych podujatí, aby ste sa tu navzájom stretávali a budovali vzájomné väzby, aby tento cirkevný zbor oslávil Božie meno a bol prínosom aj pre mesto, v ktorom žije. Tak nech Pán Boh vás požehnáva. Ďakujem. Takže poprosím ešte brata seniora Polsko-Turňanského seniorátu, kde v kostole máme z bohoslúžby, ktorý nám tiež výrazne pomáhal. Tento cirkevný zbor a pomáha. Navzájom si pomáhame, treba takto povedať, aj keď každý žijeme svoj samostatný život, tak predsa máme niektoré veci, ktoré robíme spoločne a chceme ich robiť spoločne aj naďalej. Takže pán senior. Ďakujem pekne. Vítam vás, bratia a sestry, a dovolte mi, aby som prečítal aj ja oddiel z písma. Pán senior to čítal z prvého listu apoštola Petra. Ja čítam z 2. kapitoly epištoly apoštola Pavla ku Efeským, kde takto čítame 19. až 22. verši. Ste spoluobčania svätých a domáci Boží, vybudovaní na základe apoštolov a prorokov, pričom uholným kameňom je sám Ježiš Kristus, na ktorom každé stavenie pospájané rastie v chrám svätý v Pánovi a na ktorom aj vy budete v duchu spolu zbudovaný v príbytok Boží. Keď som myslel na túto dnešnú slávnosť, tak som sa vrátil v čase trošku dozadu a som sa pýtal, že kde bol začiatok tohoto dnešného dňa a kde je začiatok tejto stavby. A som myslel aj na to spoločné prezbiterstvo, čo sme mali a kde sme spolu o tom rozhodovali, ako ďalej. A teraz dovolte mi, aby som prečítal zoznam prezbiterov, slovenských prezbiterov, ktorí začali toto stavenie, tak by som povedal, ešte v tom rozhodnutí v spoločnom prezbiterstve pod vedením verného kurátora Tibora Sabovíka, prezbiteri Vladimír Stríčko, Ján Eštok, Juraj Milak, z Hrašovíka Margita Gazdová a Štefan Köver, potom ďalší prezbiteri Michal Mesároš, Ernest Tunský, Ladislav Vinc, Ján Korpa, Tibor Kovalčík a Julius Molnár. Môžeme povedať, že táto stavba, tento dnešný deň má začiatok tam, kde oni ešte pôsobili a spolu s nami rozhodovali o živote zborov.
Ale môžeme sa pýtať, kde je začiatok tohto projektu Slovenského cirkevného zboru. Tak v roku 1945, keď s vedením pána farára Tomášulu bol založený cirkevný zbor slovenský v Košiciach. Ale môžeme ísť aj trošku ďalej v čase do 18. storočia, kde hornozemskí zemepáni sa rozhodli, že nechajú vytlačiť v slovenskom jazyku katechizmus, aj spevník, a tak boli založené prvé slovenské zbory v Hornom Uhorsku. Tak tam je aj začiatok tohoto projektu, tohoto dnešného dňa. A dôležité je, a dovoľte, aby som toto vyzdvihol, že každé stavenie v cirkvi je vlastne sám Ježiš Kristus, na ktorom každé stavenie je pospájané a rastie. Tak prajem vám, aby ste boli stále spojení s Pánom cirkvi, aby ste takto ďalej rástli aj vo viditeľnej časti, aj v duchovnej časti. Nech to vás Pán Boh požehná. Ďakujeme a prijímame. Takže je tu medzi nami aj brat generálny kurátor. Bol by som rád, keby sa nám prihovoril. Drahí bratia a sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Jedna z našich obľúbených piesní, 213, sa začína Pán Boh je prítomný. Nielen melódia je chytlavá, ale aj text piesne je podmanivý. Pri príležitostiach, ako je dnešná, keď ďakujeme Pánovi za výstavbu zborového domu, toto zhromaždenie nerobí nič iné, len silne hlása, ako aj pieseň, Boh je prítomný, Boh je medzi nami. Cítime to, prežívame to, pomáha nám, posilňuje nás, vedie nás, a to nie len počas výstavby, ale aj v našom každodennom živote. Kláňajme sa mu teda celým srdcom a ďakujme za jeho vedenie, za jeho milosť. Pri tejto krásnej príležitosti mi dovoľte, aby som v mene predsedníctva synódy našej reformovanej cirkvi s úctou a láskou pozdravil všetkých drahých bratov a sestry, aby Boh požehnal farárov zboru v Košiciach spolu s rodinami, kurátora a prezbiterov s rodinami a všetkých členov zboru a prítomných spolu s ich blízkymi, žijúcimi v blízkom a vzdialenom okolí. Nech vás všetkých Boh vedie. Ďakujeme pekne. Mali nás pozdraviť aj naši podporovatelia zo zahraničia, z Nemecka, ale tak neprišli. Takže táto časť dnes prednešok vypadne. Zrejme bolo nám prisľúbené, že nám pošlú nejaký list, takže inokedy. Je tu medzi nami aj zástupca nášho ekumenického spoločenstva, ktoré v tomto roku slávi svoju 30-ročnicu. A tak poprosím brata farára Evangelickej cirkvi, doktora Dušana Havrilu, aby sa k nám prihovoril za ekumenické spoločenstvo. Postojný brat biskup, ctený duchovný, vážený pán primátor, vzácni hostia, bratia a sestry. Brat Jarko už hovoril, že ekumenické spoločenstvo má 30 rokov svojho života a existencie a za tých 30 rokov sme už zažili mnohé zaujímavé situácie, keď jednotliví členovia ekumenického spoločenstva prežívali nejaké takéto radostné udalosti a myslím, že by sme mohli na niektoré s láskou spomínať. A vždy, keď sa niečo dobré a zmysluplné a svojím spôsobom aj pre ekumenu vhodné podarí zrealizovať a pripraviť, tak máme z toho radosť. Takže
Chceme tento zbor, tak ako aj všetkých bratov a sestry z Kresťanskej reformovanej cirkvi tu v Košiciach srdečne pozdraviť aj v mene ekumenického spoločenstva. Chceme vás tak povzbudiť, že máte zborový dom. Je postavený z mŕtvych kameňov, ale má byť živým priestorom pre ľudí, ktorí sem prichádzajú. Domáci viery, aj ako to už bolo naznačené, aj z okolia pre rôzne príležitosti, ktoré bude tento priestor poskytovať. Aby táto stavba z tých mŕtvych kameňov bola živá, potrebuje vás, nás, živých ľudí, ktorí budú do tohto priestoru prichádzať, aby sme naozaj mohli byť živými kameňmi, ktorí tomuto priestoru dávajú život. A tak ako je pre život potrebné, aby sa človek nadýchol, vydýchol, potrebuje niečo k životu, aby mohol fungovať, tak aj to, aby toto miesto bolo živým miestom, potrebuje vás, domácich viery. A vás tak chcem povzbudiť, aby postupne aj s tými ďalšími krokmi, ktoré vás ešte čakajú, aby ste všetko s Božou pomocou zvládli. História, ak pozrieme, nás učí, že ľudia vždy potrebovali mať nejaké centrum, kde by sa stretávali. Spoločenské, kultúrne, politické, náboženské. Akékoľvek spoločenstva, ak mali nejakú štátnu kultúru, tak vždy mali svoje miesto, kde zasadala nejaká rada, kde sa schádzalo spoločenstvo, kde sa schádzal ľud. Tak vám chcem prijať, aby tento priestor, toto priestorové zázemie, ktoré máte tu v rámci svojej cirkvi tu v Košiciach, bol dobrým, pekným zázemím pre duchovný život vášho spoločenstva. Chcem vám prijať, aby ste tu prežívali naozaj pekné, požehnané, radostné a obohacujúce chvíle, ktoré vás budú sprevádzať každodenným životom. Prajem vám, aby táto pekná chvíľa posvetenia tohto zborového domu mala pekné pokračovanie vo vašich osobných životoch i celého spoločenstva. Vodcom predstaveným tohto spoločenstva prajem predovšetkým veľa múdrosti a trpezlivosti, lebo robiť s ľuďmi nie je vždy jednoduché a to si môžeme takto otvorene povedať, že nie vždy je jednoduché stať v zodpovednej a nieraz aj rozhodujúcej pozícii a povedať takto áno a takto nie. Tak prajem aj vedeniu zboru seniorátu celej cirkvi, aby aj v týchto veciach ste mali mnoho múdrosti a Božieho vedenia. Prajem vám to so slovami z prvej knihy Samuelovej. Bojte sa Hospodina a slúžte mu verne z celého svojho srdca. Veď vidíte, aké veľké veci s vami urobil. Nech vás Pán Boh požehná. Takisto ďakujem pekne za priania a slova žehnania. Verím, že pokračujem toto v spolupráci naďalej. A je medzi nami aj prvý muž nášho mesta, krásneho mesta Košíc, ktoré krásne kvitne. A veľa projektov sa aj mestu podarilo zrealizovať, čo verím nás všetkých teší. Modlíme sa aj za mesto. Naše modlitby Pánu Bohu vstúpajú aj od nás, aj z našich kazateľní a modlíme sa za naše mesto, aby sme žili v pokoji, aby to mesto naozaj kvítlo, rástlo a modlíme sa aj za našu krajinu, za naše nádherné Slovensko. Je veľmi dôležité pamätať na to. Máme nádhernú krajinu, nesmieme na to zabúdať. A aby sme mali taký naozaj dobrý a spravodlivý život, to je nezastupiteľné miesto, aby sme sa modlili za tých predstaviteľov, ktorí sú zodpovední za chod krajín v rôznych sférach. Tak na to nesmieme zabúdať, potrebujeme sa modliť a pozdvihovať svoje ruky za všetkých, či už v cirkvi, alebo aj v štáte. Takže, pán primátor, poprosím aj vás, aby ste sa prihovorili k nám, povedal vaše vnútorné pocity, prípadne čo nám želáte.
Ďakujem veľmi krásne. Veľmi si cením, že som ako primátor mohol byť pozvaný tu medzi vás. Vážení duchovní, ctení hostia, bratia a sestry. Spomíname, kedy to začalo, ale treba sa vrátiť možno ešte ďalej do histórie, pretože najprv to začalo v tomto meste nejakou križovatkou obchodných ciest, potom malými komunitami. V 14. storočí kráľ Ľudovít Veľký v roku 1369 dáva mestu Košice nové listiny, lebo sme sa v tom čase postavili na správne miesto. Začala éra kráľovského, úspešného stredovekého mesta, kedy postupne sme spoločne tu, ako dnes bývame, žijeme, tvorili jednu veľkú spoločnosť, veľkú komunitu, veľké spoločenstvo. Boli tu mnohé mená povedané, ale určite aj za touto stavbou, za touto lopotou sa skrýva množstvo ľudí, desiatok ľudí, ktorých mená nikdy nebudú vytesané do kameňa, možno ich nebudeme nikdy spomínať, ale boli vedení, verili v Boha, verili, že jedného dňa budú môcť tomuto zboru priniesť takýto nádherný stánok, ktorý je možno len na nejakej polceste, pretože stojím pri projekte, ktorý ukazuje ďalšiu cestu, ktorú by ste chceli spoločne mať a ku ktorej by ste chceli dostať. Boli tu krásne slova a ja sa chcem len pripojiť k tomu, aby tento dom, i napriek tomu, že Boh je nad nami, Pán je veľký, aby ste tu nachádzali to, čo tu bolo povedané, úsmev, lásku, radosť, aby ste sa vedeli na seba usmiať, pozrieť do očí a mali miesto, kde si viete podať ruky. Ak sa to bude diať, tak ja som presvedčený, že váš zbor bude kvitnúť, rásť a najmä mestu Košice budete vedieť odovzdávať to tajomstvo, ktoré je vo vašich srdciach. Nech sa vám všetkým darí. Tak veľmi pekne ďakujeme za priania, tak nech sú vypočuté. A nech spolupráca aj s mestom takisto rastie jednak vo všetkých cirkvách, ktoré tu žijú, pôsobia na jeho území. Blížime sa k oficiálnemu záveru a opäť nejaké tóny zahrajú našu dušu. A potom by som ešte v závere sa krátko prihovoril, poďakoval a poprial všetkým nám požehnaný sobotný deň a prípravu na ten zajtrajší deň. Dnes je Petra a Pavla, takže blahoželáme Petrom a je tu nejaký Peter aj z prezbiterstva, takže všetko najlepšie k meninám Petrom a Pavlom tento dnešný deň.
Takže naozaj je tu záver. Moje srdce, ako som spomínal, je naplnené vďačnosťou a rád by som citoval žalmistu 103. žalmu a vyjadril poďakovanie. Možno, že nebudem vedieť každému úplne menovite, takže ak by som náhodou niekoho vynechal, tak sa nehnevajte. Je to žalm Dávidov. Dobroreč, duša moja Hospodinu, a celé moje vnútro jeho svätému menu. Dobroreč, duša moja Hospodinu, a nezabúdaj na žiadne jeho dobrodenia. On odpúšťa ti všetky tvoje viny. On uzdravuje všetky tvoje nemoci. Život ti vykupuje z hrobu. Venčí ťa milosťou a milosrdenstvom. V živote síti dobrými vecmi, mladosť tvoja sa obnovuje ako orol. V prvom rade chcem v závere poďakovať všetkým členom či už slovenského, ale aj maďarského cirkevného zboru za modlitby, za oféry, za všetkú brigádnickú prácu. Chcem taktiež poďakovať aj nášmu účelovému zariadeniu Tabita, ktorá takisto prispela počas už teraz takmer 10 rokov v mnohom aj v súvislosti s týmto domom. Ďakujeme aj našim zahraničným podporovateľom GAV aj v Holandsku. Ďakujeme inžinierovi Milanovi Motýľovi, inžinierovi Takáčovi, inžinierovi Igorovi Babuščákovi, vedeniu cirkvi. Ďakujeme taktiež, ktoré to výrazne podporilo. Rád si spomínam na tú schôdzu, na to stretnutie, kedy nás povzbudili, že len choďte do toho, robte. A to sa nevždy počuje. Veľakrát veľmi chýba povzbudenie. A niekedy ani neviete, ako veľa môže znamenať jedna úprimná, povzbudzujúca veta. Môže veľmi veľa zmeniť. Ďakujem všetkým brigádnikom za celé to obdobie, ktorí tu brigádovali. Lebo bolo tu naozaj kvantum roboty. Veľa potu, veľa síl. A taktiež, aby som nezabudol a poďakoval všetkým tým, ktorí sa podielali na tomto dnešnom dni. Svojou námahou, svojou prácou, svojim úsilím. Všetkým vám veľmi ďakujem. Akokoľvek ste k tomuto dnešnému dňu prispeli. Aby bol taký naozaj rodinný, príjemný, zdielný. Takže ďakujem aj našim hudobníkom a zázemiu. Ďakujem aj pánovi Tkáčovi. Ten žiaľ dnes bude musieť ísť na jednu smutnú príležitosť, ale je tu medzi nami. Tak aj jemu ďakujem, pretože naozaj s tou kosačkou tu behal neraz a pomáhal, takže veľmi, veľmi ďakujem. A samozrejme chcem ďakovať všetkým spolupracovníkom duchovnej úrovni. Je tu súčasnosť a je tu budúcnosť. Tam je nejaká budúcnosť. Ale tá budúcnosť sa môže realizovať vtedy, keď budeme spolu, keď budeme v láske a vo viere dívať sa hore, odkiaľ prichádza každá pomoc. Začína leto, začínajú prázdniny, ale sú tu aj tábory. A ja si veľmi želám, aby aj ten tohoročný prvý detský tábor vyšiel. Aby sa tu stretli rodiny, deti, starší, rodičia, aby naozaj sme pokračovali v tom duchovnom budovaní. Je to ešte veľa práce. Nemáme tú pieseň teraz nasnímanú, ale ja verím tomu, že väčšina z nás ju pozná. A Rodka ju tiež pozná. To sú len 2 verše a môžeme sa aj postaviť.
a zaspievať Buďže so mnou, Pane. Takže ešte raz ďakujem vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na túto dnešnú príležitosť a to pohostenie, ktoré je pripravené, tak príjmite s láskou a pozvaných hostí prosím, aby sa presunuli na Jedlíkovú, kde by sme pokračovali pri prestretom stole. Takže prajem všetkým ešte požehnanú sobotu a nedeľu. Tak máte